Prečo ste ma tak zarezali do piči, Braňo? Prečo ste ma tak zarezali, že vidíte, že je tam 13:00 do piči a necháte ma kokotinu povedať? Krista Boha vám do piče! Už som naozaj nasratý do piči! Kurva! Piča aj s takou spoluprácou, toto naozaj, prisám Bohu! Čo riešiš, aké veci riešiš? Odhlasuje sa na opečko, opečko si to zoberte! Ale ani ja si tu kokot neválam a ja som v živom vysielaní do piči, kde poviem kokotinu, divák vidí, že hovorím kokotinu. Dobre, tak na budúce tiež, keď tam bude kokotina svietiť a Merčiak povie pičovinu, tak ho v tom nechajte sa vykúpať.